Zdravím fanúšikov herného portálu Gamesite.sk. Vítajte vo svete hry State of Decay. Táto hra vyšla včera na Steame. Dostala sa akurát z Early Access do teda full verzie. A myslím, že mnohí ste už o nej mohli počuť z Xboxu, na ktorom vyšla predtým. Vlastne išlo o exkluzívny titul, ale samozrejme dočkali sme sa aj PC portu. A ja by som vám rád zhrnul svoje prvé dojmy z hrania predtým, než sa dostaví recenzia, že jednak v tomto svete strávim určite viac hodín, než pri nejakej bežnej FPS-ke. A aby som nejak tak zhrnul, o čom hra vlastne je, ide o zombie apokalypsu, pochopiteľne, jedno z mnohých tém momentálnych hier. Ale s výnimkou toho, že okrem samotnej akcie, strieľania, veľký dôraz hra kladie aj na prežívanie, na morálku, na zbieranie surovín, na prežitie a tak ďalej. To je naozaj relatívne komplexné a zo začiatku vás hra veľmi málo toho naučí. Na strašne veľa vecí musíte prísť sami. A ukážem vám niektoré základné prvky. Tu na je mapa momentálneho miesta, kde sa nachádzam. Tu na je náš home, kde žijem spolu s niekoľkými ľuďmi. Niektorých som už zachránil, niektorí tam už boli. Pomohol som im s niečím. Samozrejme, tým sa dvíha morálka. Tu môžete vidieť vľavo hore. A okrem toho sú tam aj naše suroviny, ktoré momentálne máme. Tie nájdeme tu. A ako vidíte, je tu nejaké mínus daily. A tieto mínuska znamenajú, koľko za jeden deň ubudne jednotlivých surovín. Čiže ide o jedlo, lieky, náboje, materiály na stavanie alebo palivo. Čo znamená jeden deň? Jeden deň znamená reálny deň aj počas toho, ako vy nehráte. Hra v podstate funguje ďalej, čo je naozaj veľmi, ale veľmi zaujímavý model, pretože vás nutí v podstate do hry sa vrátiť a nejaké akcie podniknúť na to, aby ste spolu v tom domove nejak prežili, aby ste neprišli o všetko, čo máte. V podstate môžete potom začať new game. Máte tu aj zoznam všetkých ľudí, ktorí momentálne s vami tu žijú. Ako vidíte, niektorí sú bohužiaľ zranení. Ešte sa mi nepodarilo poriadne prísť na to, ako ich sa chrániť. Jednak tu mám vlastne infirmary, čo by malo byť niekde tu. A myslím, že oni sa aj tu liečia, ale chvíľu to trvá. Samozrejme, na to potrebujeme lieky a tak ďalej. Všetko je to nejak tak previazané na seba, všetko je spolu prepojené. A veľmi zaujímavým prvkom je aj prepínanie do jednotlivých postav. Čiže keď chcem, môžem hrať za túto postavu, prípadne túto. Samé ženy, zaujímavé. A prečo by ste to mali robiť? Pretože každá postava má svoje vlastnosti. Ako vidíte, tu je kardio, čiže ako rýchlo a koľko vydrží behať, koľko samozrejme vydrží bojovať, prípadne niektoré postavy, ako napríklad s touto, som už dosiahol vysokú úroveň strieľania a tým pádom aj dobré skúsenosti s strieľaním z pušky. Ale prečo by som nebehal stále len s touto jednou postavou? Pretože tak ako v reálnom živote, keby som mal behať po všetkých týchto domoch celý deň, tak sa unavím a rovnako sa unavia postavy aj v tejto hre. Čiže si potom prepnete na inú postavu a druhú necháte oddychovať, prípadne jej zadáte nejaké jednoduchšie úlohy, ktoré môže robiť. Tak, ja sa vrátim do tejto postavy. Mal by som si zobrať nejaké zbrane na cestu. Momentálne som mal samopál, ale samozrejme minul som do neho všetky náboje. A vezmeme si, možno nám stačí na začiatok, obyčajná pištoľ. A tu sú nejaké náboje. Ako vidíte, každá postava má svoj vlastný inventár. Tieto backpacky, teda ruksak, môžete zväčšiť, aby ste mali viac políčok. A čo sa do nich dá všetko obchať, to vám ukážem, keď sa mi podarí prísť na nejaké miesto. No, môžeme pozrieť mapku. Máme tu nejakú úlohu. Máme
zastreliť špeciálneho zombíka alebo zachrániť niekoho. Prípadne nájsť doktora, ten by sa nám veľmi šikol. Ale je to dosť ďaleko. A čo, tak by sme mohli ísť sem. A prvý zombík, myslím, že by nám tu mohli z veže pomôcť. A ďakujem. A bum. No. Ako vidíte, zombíci neustále napadajú naše sídlo. Čiže treba vylepšovať aj obranu. Samozrejme, stále treba hľadať nové náboje a tak ďalej. Oh. Dôležitý prvok. Treba sa kryť a hlavne neupútať na seba pozornosť, pretože ak sa pozriete vľavo dolu na minimapu, momentálne tu mám dve veľké skupiny zombíkov, ktoré sa blížia priamo ku mne a pokiaľ nechcem neskutočne hnusne umrieť, tak by som sa im nemal ukazovať na oči. A myslím, že mi to aj vyjde a dostal by som sa okolo tohto domu rovno k autu, ktoré by mi mohlo pomôcť. A to už môžem prebehnúť. Čo sa týka zbraní, prečo by som ich nevystrieľal ako vo väčšine iných hier? Pretože tak, postavy nie sú až tak zo začiatku presné a nábojov je naozaj málo. OK. Samozrejme, to, že jazdím autom, upútava obrovskú pozornosť zombíkov. Čiže tu všetci za nami budú bežať. Ale musíme ísť pomôcť tejto osobe tu dnu. Jedna z vecí, ktorú ste momentálne mohli vidieť a ma prekvapuje, občas sa stane, že zombík nejak tak prebehne dvermi napriek tomu, že dvere sú zatvorené, prípadne nerozbije okno, prejde cez stenu. A začína tu byť pekná mela. Oh, hell. Super. Hneď zo začiatku budeme musieť kto bojovať o život. No, myslím, že som si nevybral najlepšiu postavu. Samozrejme platí, pokiaľ zombie netrafíte do hlavy, nič vám nepomôže. No poď sem. Vidíte, ako náhle nemám veľké skúsenosti so zbraniami, dlho trvá aj prebíjanie. No poď. OK. Samozrejme, každého takéhoto človeka, ktorého zachránim, tak má okrem vlastných nejakých schopností alebo skúseností je jeho osobitá morálka a samozrejme aj nálada a musím dbať na to, aby ľudia boli šťastní. To znamená, že keď on sa bude cítiť nešťastný alebo frustrovaný, tak treba ho zobrať niekde von, porozprávať sa s ním, prípadne ísť zastrieľať nejakých zombíkov, pokecať o živote, o smutku, o depresii, že inak by sa mohla jeho depresia rozširovať medzi ľudí, upadať morálka a tak ďalej a nakoniec by sme skončili pri veľmi nespokojnom spoločenstve a pravdepodobne by sme sa tu asi postrieľali navzájom. To ešte neviem, čo všetko ma čaká. Bum. Vpravo hore môžete vidieť, čo všetko som momentálne získal. A samozrejme je tu aj hlavná príbehová línia, ktorú vám nejak nechcem moc prezrádzať, aj keď musím spomenúť jeden svoj zážitok. Hneď prvá postava, za ktorú budete hrať. Už som ju mal celkom slušne vyexpenú. Vedela sa veľmi dobre bryť na blízko, s pištoľou tiež celkom dobre. A potom umrela a ja som si myslel, že dám escape, load a ideme pekne odznova, ale nie. Postava už bola mŕtva. Bohužiaľ, dovidenia.
už tým nespravím nič. Ostatní v kostole len smútili, spomínali, že to bol dobrý človek. A dovidenia. Samozrejme, novú hru sa mi začínať nechcelo, čiže pokračujeme. Myslím, že by sme mohli ísť kľudne aj za tým doktorom. Alebo zastrelíme ešte špeciálneho zombíka a zastrelíme špeciálneho. Toto sa mi veľmi páči, môžete otvárať dvere, keď idú oproti zombíci, alebo keď vám náhodou tu. Tak mi spustil iný quest. Nevadí. Bum! Tieto auta sa mi tu celkom páčia. Na to, že je to indie hra, je tu naozaj veľké množstvo prvkov a hlavne graficky vôbec hra nevyzerá zle. Bum. Ja som slepý. Vzdaj to! Vzdaj to! Dobre. Zombie horda vyčistená. A tam je nejaký ďalší fešek. Poď sem. O bože. Hurá. Ty si sa devzal. Puc. No čo ešte musím spomenúť ku portu z Xboxu. Momentálne sú hardwareové nároky, aspoň čo sa týka verzie, teda verzie nastavení Ultra, poriadne vysoké. Občas hra sa vie riadne prehriať. Toto sú, ako som spomínal, môžeme občas nájsť nejaké resources. Momentálne je to jedlo. A všetci budú šťastní, keď toto donesiem späť do nášho kostola. Tu momentálne sa teda ten missing survivor nenachádza. Budem musieť prezrieť ďalší dom. Ale samozrejme, čím dlhšie sa tu budem zdržiavať, tým viac zombíkov tu bude pobehovať a tým väčšiemu nebezpečenstvu sám seba vystavujem. Ako vidíte, môj maximálny život sa znižuje, pretože už vlastne raz ma tí zombíci riadne zložili. Čiže keď sa vrátim, mal by som nechať túto postavu oddychovať. Ale som to tu prezrel. A ona načerpá vlastne všetky síly späť. Fully explore. Aha, musel som ísť na druhé poschodie. No. Za dňa je samozrejme ešte celkom v pohode to tu všetko sliediť, ale ako náhle začne noc a zombíci začnú byť aktívni, to je potom radosť. Tu nám máme nejakého. Tomu utečiem. Zastáva posledný dom. Áno, som unavený, samozrejme. Čím viac toho nesiem, tým unavenejšia postava je, ale teraz je pravdepodobne zranená, alebo má veľmi nízku staminu. Čiže... idem zle. Čiže preto nevydrží tak dlho behať. A musím bývali dvere. Samozrejme. Ďalším prvkom je hluk. Čím väčší hluk robím, tým viac zombíkov to priťahuje. Nothing. Takto sa oplatilo. Môžeme ešte pozrieť tu. Buď môžem hľadať takto pomaly, alebo keď podržím shift ako sprint, tak sa začne hľadať rýchlo, ale samozrejme to nesie so sebou oveľa väčší hluk. A našli sme tu construction materials, ale samozrejme, keďže už na sebe jeden vak mám naplnený, tak toto nemôžem zobrať. Čiže môžeme zavolať našich parťákov, aby to prišli zobrať. Tam samozrejme na mape je vidieť jedného človečíka, ktorý odtiaľto vybehne, dojde sem a snaží sa pospierať všetko. Riskujem tým, samozrejme, pokiaľ nemá zbraň, že ho zabijú. Momentálne som vyleveloval fighting. OK. No, pôjdeme k tomu poslednému domčeku. Vidíte, ako prudko sa míňa stamina.
tejto postave, ako náhle šprintuje. I got nothing left. Táto mi je úplne na nič. To je tak, keď človek zamestnáva ženy. No. Bum. Áno, ja viem. Asi budeme musieť ísť autom, lebo slečna momentálne má toho dosť. Momentálne sa mi nepodarilo ešte prísť na to, na čo je vlastne palivo, keďže tých aut je tu naozaj celá kopa, môžem ich používať koľko chcem. Ale náboje to už je iné kafe. Samozrejme ich... Kurník, niekedy ma z tej kamery tu ide vyrútiť. Šupni mu. Pup. Can anybody hear me? Better do one more. Hello. Thanks. You okay? Santiago. Neviem, prečo sa mi zdá, že Santiago som už veru mal. Tak poď. Zombies up ahead. Go through or go around. Preskoč. We're there. O bože. Niektoré veci by sa samozrejme hlavne toho technického razu ešte by som odporúčal teda zlepšiť. Ale čo sa týka atmosféry a samotného nápadu, je táto hra naozaj veľký unikát a neskutočne sa teším. Ako ďalej postupím, čo ešte zažijem. A koniec koncov aj na písanie samotnej recenzie. Napaď, snajper, ich tam zatiaľ všetkých sunda. No, to by si mohol, niečo by si nám mohol doniesť. OK, keďže je táto zranená, tak si môžeme prepnúť na nejakú inú postavu. To by zrobiť celkom v pohode momentálne. A je on a mission, čiže nemôžeme. A čo táto? At home, guard duty shooting platform, že ona momentálne zostreľuje zombíkov. On a mission. Tak si vezmeme túto. No, pozrieme čo má. Má revolver bez nábojov, tak to sa teda oplatí. Poď. Šupom. Hop. Táto stash, alebo respektíve supply locker, odkiaľ beriem neustále tie zbrane, tak moment, takto. Hop, som zapol baterku. Vlastne si môžete vytvoriť ďalšie outposty. Dajme tomu, ja som jeden vytvoril tu, na veterinárnej klinike, kde keď prídete, tak vlastne sa tam nachádza podobný supply locker, aby ste si mohli zobrať prípadne náboje, keď máte nedostatok. BOOM! Touchdown! Oh, niekedy trafí ten headshot, to je naozaj sila. OK. Môžeme ísť zabiť toho špeciálneho zeda. Dokonca aj ovládanie aut je prekvapivo na úroveň takéto indie hry dosť dobré, keď si spomeniem na ovládanie aut v Dead Islande napríklad, čo je podľa mňa triplej hra. Tak to je naozaj katastrofálne. Bum. No poď. OK. Hey, come here. It's the freaks we really gotta worry work about. Work together and trust makes things safer. What do you say? Lead the way. OK. I got this. Don't worry. Oh. To bol hneď tu. Tak myslím, že ho utrieskáme na smrť. Alebo nie. Kde si? Oh, Ježiši Kriste, ten je ultra rýchly. Doraz ho, doraz ho. Wow. To som nechcel spraviť, ani som nevedel, ale super, pomohlo, aj keď som prišiel značnú časť života.
Ma vždycky zaujímavé, keď splním takto quest, tak tí ľudia sa rozutekajú nevedno kam. Čudujem, že nechce ísť radšej so mnou. Ale myslím, že je tu vlastne možnosť pridávať ďalšie spoločenstva ku svojmu domovu, respektíve môžete nájsť nejaké spoločenstvo, dajme tomu 3-4 ľudí. A pokiaľ splníte nejaké ich požiadavky alebo im pomôžete, tak vlastne sa k vám pridajú a môžete vytvárať čoraz väčšie komunity. A samozrejme na to potrebujete veľa priestoru a hlavne nejak zvyšovať spokojnosť tých ľudí. A to sa jednoducho dá vlastne tak, že do tej oblasti, kde bývate, tak upgradujete i niektoré prvky, ako napríklad tu mám postele, prípadne je tu nejaký workshop, kde si môžeme vyrábať ďalšie veci. Tu je molotov koktail, čo sú to petardy, alebo po domácky vytvorený tomič. Á, on sa dokonca vrátil sem, super. A myslím, že momentálne by som mohol aj niečo upgradeovať. No, prípadne, ak nám chýba nejaká z týchto surovín, tak môžeme zavolať nejakých ľudí, ktorí nám povedia, kde sa tie suroviny nachádzajú. Samozrejme, tie potom môžeme ísť zobrať sami, alebo po ne zavolať. Enjoy, motherfuckers! Wow. To bolo slušné. A blíži sa noc. Čo nie je veľmi príjemné. A ja tu v okolí... O, tu je nejaký človečik. Ja tu v okolí už nemám žiadny ďalší quest. Mám tu iba cestu k doktorovi. Ja sa pomaly na ňu vydám. A myslím, že tým aj ukončím predstavenie tejto hry. Musím pochváliť za svetelné efekty a hru tieňov, ktoré naozaj veľmi dobrá. No. Niekedy tie auta aspoň cítiť v nich obrovský rozdiel, pretože niektoré sú naozaj také staré ráchotiny, ktoré ledva idú. Musím nájsť niečo ako úplne športová kara. Aby som sa ja trafil na cestu. Asi budem musieť stať to. Čo mi vo väčšine tých zombie hier vlastne chýba, tam sú trošku zabugovaní zombici. Vo väčšine tých nových zombie hier chýba nejaký prvok strachu, prvok beznádeje tých ľudí, ako sa snažia prežiť, ako hľadajú veci a tak ďalej. Vždy je to len v podstate o tom, že bezhlavo strieľate do nekonečna, oni len padajú a znova sa objavujú noví. A naozaj State of Decay ide na tento žáner úplne, úplne iným spôsobom. A veľmi sa mi to páči. A naozaj sa teším na písanie recenzie. Dovtedy, ak vás toto video zaujalo, naozaj odporúčam, vyskúšajte. A ďakujem za pozornosť. A škoda, že hra nemá multiplayer, pretože inak by sme sa v tomto skvelom svete State of Decay stretli. Majte sa.